Dámy a páni, vítajte u My The Magica 7. Tak, porozdeľoval som si nejaké bodiky. Dal som si do vzdelávania body. Hlavne do vzdelávania. Trpaslíkovi som dal do obchodovania. Takže už s niektorými si môžem dať experta vzdelávania. A zatiaľ si to nedám. See anything you want? Tento tu nemá platovú zbroj, škoda. Tak, rozhodol som sa, že pôjdem si ešte preskúmať tento zbytok a pôjdem dole do Mohylového údolia. Idú za 6 dní, to je dosť málo. Tak aspoň nám niečo ostane, pretože cesta do Mohylového údolia trvá 5 dní pešo. Tu by ešte niečo malo byť na východe a potom sa vrhneme na juh k trpaslíkom. Tam máme nejaké questy. Jeden hlavný quest. A tu sú ešte nejakí goblini, ktorých som nezabil. Zvyšil som im vzdelávanie, aby im rýchlejšie rastli levely, keďže mám ešte jedného človeka. Jedno NPCčko, vďaka ktorému mi rastú rýchlejšie levely. Čakaj, či to nie je pre tú relikviu. Aha. Pomalé opatrné pohyby z nich na oplátku delají snadné terče. Strelci jen z žitka, kdy minul svůj cíl, preto do neho idú všetky strely, pretože má túto kušu. Tak tú kušu by som mal dať skôr. Skôr k svojemu morcovi. A ten bude mať strašne malú triedu zbroja. Kvôli tomu. Zase budem mať veľkú, vysokú presnosť. Tak to mám takto. No aj tak budem mať vysokú zbroj vďaka platovej zbroji. A teraz mu musím dať aspoň tento štít vylepšený. Musím mu to prehodiť. No. Pretože nechcem, aby mi šli do liečiteľa všetky. Všetci. Rukavice mu dám tiež lepšie. Jej teda. Tak, aspoň tak. Teraz uvidíte, že pôjdu do mojej borkyne. Všetky strely. A to je oveľa lepšie, pretože má veľa hitpointov, o polovicu viacej. A môžem ju pekne healovať. A teraz bude sa... Má samozrejme väčšiu šancu na uhýbanie. A teraz toho viacej trafí, keďže má väčšiu presnosť. Relikvie sú zradné. Aj tak do ňoho idú, do borca. Koľko má teraz triedu zbroja? 36, najväčšiu. Tak to až tak nepomohlo, ako som si myslel, že to pomôže. Nevadí. Ešte niečo. Buď to pôjdem rýchlo preskúmať, alebo ich tu vybijem. Ale asi ich tu vybijem, však to nebude nič zložité.
That was too easy. Ow! Так. Aspoň sa pozriem, že kde vedie tá cesta hore. Buď do Eratie vedie. Alebo do Tularianského lesa. Dobre, čisto. Obelisk. Konečne prvý obelisk sme našli. Ako v šestke budeme musieť nájsť ďalšie obelisky. A keď nájdeme všetky, nájdeme miesto, kde je ukrytý poklad. Tak, prvá časť kódu. Podľa mňa hore bude Eratia. Cesta do Eratie. Tam ešte nechceme ísť. Najskôr pôjdem do Mohylového údolia, potom do Tularianského lesa, až potom do Eratie. Tak, Tularianský les. Dobre vedieť. Na sever od Harmondale. Tam pôjdem neskôr. Ale dá sa tam dostať určite aj cez staje koňmi. Klasicky. Tak, dlhá cesta dole, na juh. Duchovia, už tu počujem, aspoň že sme pri krčme, ak je to krčma. Veľmi nepríjemná oblasť. Niečo ako močar prokletých všetké. Mohylovým údolí sa nedá zústavať. Tak trpaslík, Jasper Fissure.
No, to tu bude zaujímavé v tejto oblasti. Tak, krčme, ideme si zahrať Archmage. Hlavne si kúpime jedlo. Vnímanie by som si chcel dať s mojím zlodejom, aj keď on môže dosiahnuť len majstrovskej úrovne. Lukostrelec môže dosiahnuť len majstrovskej úrovne. Dajme si zahrať Archmage. Počkať. Skôr to uložím, aby nás borec neobral o peniaze. To si nechám na neskôr. Fú, 20 poškodení súpeže. Státi 10 rávkamu. To mi dal borec, to mi dal. Nemám moc drahokamov. Sa mi moc nehodí teraz. Sa akurát stratím prišery, tak musím niečo vyhodiť. Toto podľa mňa nevyhrám, ale ešte to posnažím, to nejako. Dáme si väžu. Nice. Potrebujem väčšiu ťažbu. Nice, konečne ťažba. Jeskyňu ani nepotrebujem. Ďakujem.
Budem musieť stavať, budem musieť vyhrať tým, že postavím čo najväčšiu väžu. Ináč to nejde. No, 240 príšer. Super, no. Draka mal. Musím si postaviť nejakú zeď. Potreboval by som nejaké lepšie karty, sakra. Prohrali sme. Ešte raz. No. Thank you.
To je nekonečná hra. No a ešte trošku poškodiť o väžu a zase má 14. Zvíťazil som. Dobre. Fú, alebo to dlhé. Som unavený. No dobre. Konečne po pol hodine. Dlhých rudov trpaslíka sa přemnožili meduzy. Tomuto môžeme prodať písek, ale to nechceme. Stín. Koľko má života? 35. Dušiakovia. No, trošku si preskúmame ešte túto oblasť. Pôjdeme najskôr po ceste. Uvidíme, že kam sa dostaneme. Mohyla. A co tu budú tie mohyly hnusné? Také bludiskovité. Také bludisko, no. Veľmi ťažké sa v nich orientovať.
That was too easy. Vstup do týchto mohýl bude oveľa viacej. Je len táto jedna. Takže si môžeme vybrať, že kde. A to určite teraz nie, ešte. Mám konečne vnímanie. Cez tú vodu teraz neprejdem. Budem musieť nájsť nejaký most. Alebo niečo. Určite tu niekde bude most. O, strašidlo, dokonca. Ruda. Nice. Tak sme v trpasličej vlastne oblasti a tam je most vľavo. Toto. Super. Ale má strach. Nemám odstraň. Odstraň strach nemám. To som si nekúpil. Som bol, takže môžeme ísť cez most. V tomto mohylovom údolí máme nájsť lucernu dobra. A v trpasličích mohylách nájsť stracené meditačné miesto. Samozrejme na ísť do kamenného mesta trpaslíkom. Aby nám opravili hrad, ale oni za to budú chcieť nejakú úlohu, aby sme im splnili. A na oplátku nám opravia hrad. Nejak malo je tu týchto nepriateľov, som si myslel, že to tu bude oveľa premnoženejšie. Treba si ťiť sekírka. Tu bude ďalší vstup do mohyly. A hneď tam vidíme v diaľke. Možno tiež ďalší vstup. Čo to je? Kto to tam je? Ha? Démon. Nižší imp. A tu už by malo byť trpasličie mesto. Stále na neho utočia. Aj keď nemá tú kušu. To je údel
Udial trpaslíka. Bohužiaľ. Nikoho iného netriafajú, len jeho. Môžu ich zabiť, veď to sú úplne šmejdi. Vstúpia si tu zozadu. Kamenné miesto. Jednu z úžasných bašt trpasličieho rodu ve svete. Vstupní brána vypadá velice spolehlivie. Tak. V ďalšej časti sa pôjdeme pozrieť do trpasličieho mesta. Ja ďakujem za pozornosť. Táto časť nebola boviako dlhá, pretože sme hrali väčšinou Archmage. Tak, uvidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.